Na prvý decembrový deň sa v Jaslovských Bohuniciach zdobí na námestí svätého Michala stromček a je úplne jedno, či pritom svieti slnko, sneží alebo padajú fúriky. Prvý decembrový deň jednoducho patrí deťom z miestnej materskej školy a ich ozdobám, ktoré možno vlastnoručne pripravili. Aj tohto roku to vzali útokom, ale stromček bol tentoraz výborne bránený nie jedným, ale hneď dvomi vojakmi, cínovými, farebnými, statnými, ktorí budú strážiť detské želania až do štedrého večera. A že ich bolo. Že mne donesie jednorožca rozprávacieho, čo mi bude rozprávky na noc rozprávať a ešte mi priniesie takého havinka, čo sa sem otvorí. Mne donesie Ježiško pre babiku sedačku a takú vrtajúcu kefku. A mne dá takú zombiúku a vyrobá cestovín a ešte vyrobá slízu. Ja som napísal Ježiškovi auto. Si takú orašku na ten majtrátor a aby mohol ora a tak. Nový bicykel a ešte také hračky. Kabelu, chcem ešte tablet a zošity a plagát. Ja by som chcela také šteniatko, čo same otvorí krabicu a školskú tašku jednorožcovú. Si prosím na pitie hrnček a šampónik. Ja si prosím drona s kamerou. Ja by som chcela masku čerta, masku aniela, malovátka a ešte tablet. Ja si prosím lietavci dron s kamerou, kuchynku, potom ešte dráčika, ktorý sa vyliahne z vajíčka. Ja by som chcel takého psíka, ktorý zvihne ruky a potom by som chcel oblečenie, potom by som chcel šampón a potom niečo do detskej kuchynky. Ja si prosím elektronický denník a do školy tašku. Ja si prosím takého jednorožca, barbínu a také auto. Ja si prosím barbínu, takého jednorožca a ešte pre barbíny auto slíz. Ja som prosím autíčko. Ja si prosím takých policajtov s panačikami, s takým policajným autom. Barbie karavan. Ja by som chcel novú izbu, novú poštevku a to už je všetko. No, len aby sa vám to všetko pod stromček zmestilo. No tak teda zdravé, bohaté, šťastné a veselé. Ďakujem.